Ak sa v poslednej dobe sťažujete, že vám život zhorkol, možno pre vás máme niečo, čo vám ho aspoň trocha osladí. Online automatovú hru Candy Blitz od spoločnosti Pragmatic Play. Ak vám totiž sladké chýba, tu sa ho doslova presítite. On sa totiž tento slot nevolá Candy len tak pre nič za nič. Vysypú sa na vás z neho tony sladkých cukríkov a je len na vás, či okrem cukrovky dostanete aj nejaký ten bonus v podobe sladkej finančnej odmeny. Poďme sa teda pozrieť na to, ako si zamaškrtiť. Vizuál hry je veselý, príjemný a farebný. Ako sme už povedali vyššie, podobne ako pri hre Sweet Bonanza sa doslova na vás odvšadiaľ valia cukríky a iné sladké maškrty. Všetko klasicky pragmatikovsky hýri farbami, naozaj tu nehrozí nuda ani opozeranie výhernej plochy. K veľmi príjemnému vizuálu prispieva svojou troškou aj zvuk. Aj ten je dobre zvolený a presne trafený. Veselá melódia dopĺňa pozitívny vibe, ktorý zo slotu ide. Nám to takto vyhovovalo a bavilo nás to. Za vizuál dávame palec hore. Svojim herným konceptom pripomína Candy Blitz iný veľmi podarený hrací automat od Pragmatiku. Konkrétne hovoríme o Starlight Princess, prípadne s prižmúrením oboch očí a o Gates of Olympus. Aj tentokrát totiž na vás čaká až 6 valcov s 5 riadkami a vyhráva sa tak, že musíte na valcoch zobraziť aspoň 8 rovnakých symbolov. Vôbec pritom nezáleží, či spolu susedia alebo sa nejak dotýkajú. Na línii alebo cesty sa tentokrát nehrá. A my konštatujeme to, čo sme povedali už minule. Absolútne nám to takto vyhovuje. Nech je takýchto slotov čo najviac. Nemusíte sa trápiť ani tým, či sú symboly na prvom ľavom či prvom pravom valci. Ani na tom vôbec nezáleží. Podobne ako dva spomínané automaty, aj Candy Blitz ponúka kaskádový efekt. Táto funkcionalita má v hrách od rôznych providerov rôzne názvy. Lavínový, kaskádový a tak ďalej. Pragmatik ho volá jednoducho Dumbo. Platí ale to, čo vždy. Nedochádza k točeniu valcov, ale symboly do jednotlivých slotov zhora padajú. Dôležitejšie je ale to, čo nastane po dosiahnutí výhry. Po každej výhre zmiznú z hracej plochy všetky symboly, ktoré boli súčasťou výhernej kombinácie a symboly nad nimi padnú nižšie. Na hraciu plochu tak dopadne kopec nových symbolov, vďaka čomu môžete v jednom spine vyhrať hneď niekoľkokrát. Funkcia končí vtedy, keď sa na hracej ploche nevytvorí žiadna ďalšia výherná kombinácia. Ovládanie od Pragmatiku to je na pochvalu. Je kompletne orientované na mobilné zariadenia. Všetko k hraniu potrebné je tak umiestnené na pravej strane, v dosahu veľkého tlačidla spin. Najprv si nastavte stávku, čo je maximálne jednoduché. K dispozícii sú tlačidlá plus a mínus, prípadne môžete ísť do menu a stávku zmanažovať tam. Akurát je tu podľa nás zbytočne veľa volieb. Na čo si určovať hodnotu mince a podobné komplikujúce parametre? Chceme si proste zvoliť celkovú stávku a hrať. Apropo, hranie. Sú dva spôsoby ako naň. Buď spúšťať každé kolo ručne, alebo spustiť autoplay a nechať iba sledovať hranie ako z VIP zóny. Čo máte radšej? To je samozrejme na vás. Ak sme doteraz hovorili, že Candy Blitz ide podobnou cestou ako jeho dvaja súrodenci, tak v bonusoch to tak úplne neplatí. Tu si našiel cestu vlastnú a podľa nás aj veľmi dobrú. Najprv spomeňme vec, ktorú si všimnete hneď na začiatku hrania. Možno vás zmiatlo, ak sme hovorili o tom, že valcov je 6. Reálne sa ich totiž na ploche točí 7. Ten jeden je tam navyše. Ide o bonusový valec, ktorý je ale veľmi dôležitý. Točia sa na ňom totiž násobitele. Majú náhodné hodnoty od krát 1 až po krát 500. Na vašu výhru násobí ten symbol, ktorý je na tomto valci úplne dolu. Pri funkcii Tumble vždy po vynásobení výhry aktuálny symbol zmizne a počas ďalšieho Tumble spinu násobí už novopadnutý symbol. No a poďme na to najdôležitejšie. Free spiny. Sú? Sú. Na to, aby ste si zatočili zdarma, budete potrebovať minimálne 4 skater symboly kdekoľvek na valcoch. Podľa počtu skaterov získate adekvátny počet free spinov. Buď 10, 12 alebo 14. Pri hraní v mode zdarma platí aj to, že násobiteľ je minimálne na hodnote krát 2, čiže každá výhra sa vám znásobí minimálne 2-krát. Získať môžete aj ďalšie free spiny. Budete na to ale potrebovať vytočiť ďalších 4, 5 alebo 6 skaterov. A ešte jeden bonus nám tu ostal. Pre niekoho možno kontroverzný, ale kto chce, ten si ho nájde. Kupovanie bonusových hier. Hrách od Pragmatiku bežná vec. Funguje to tak, že počas základnej hry existuje možnosť kúpiť si vstup do free spinov za 100 násobok zvolenej celkovej stávky. Stačí kliknúť na príslušný odkaz, ktorý nájdete v ľavej časti hernej obrazovky. Maximálna možná cena za takéto otočky je 5000 eur
pri celkovej stávke 50 eur. Kúpou funkcie sa automaticky aktivujú točením zadarmo. Tak čo, ešte máte chuť na sladké? Ak áno, utekajte do online herne Svet hier Nike, kde Candy Blitz nájdete a môžete si vyskúšať, ako takýto sladký slot chutí. Podľa nás by ste si ho zahrať určite mali. Ponúka celkom originálnu hrateľnosť, fajn vizuál a dostatok bonusov na to, aby ste sa pri ňom nenudili. Ak máte radi zábavné hry, je to jasná voľba.